môžeme. Klatka 1, klatka 2, markiza.ct1.sk, režia. My sme sa stretli na potkávke v Humennom, ktorí tu chodia stále opilci a už vidíme 4 opilcov. Ideme, keď nás príjmajú, jo? Dobrý deň. Dobrý deň. No, my sme zo Viedenska, kde my sme zo Jojci. A my chceme vedieť, či vy ste z banku vylamali, keď ste boli prísť do mesta. Počúvajte sem. My máme deti chodľavé, pozrite, on nedovidí, na ňo berú opatrovateľské 250 €. Tu čítajme vaštierov. No. Čujte. On nedovidí, opatrovateľské na ňu A čítam. čujte, ja na ňo berem tiež opatrovateľské 3-krát deň. Po 250. Ako? Prosím. 3-krát deň. Tak čítaješ. Počúvajte, prečo sú z vašej manželky tvrdý alkohol? Táto ona musí toto doktor je predpísal. No povedali ste, že nevidí a vidí. Ale tak každý ten bere nechci. Timpusy, mingori, a taky. A vy kto ste? Ja som režisér. No Voda, že mu je tá soda, no. poprosím vás, Teda u vás ako sa volá váš ten? Pán. Ja, iti. No ja sa iti volám, zapláme. Jak sa volá? On sa volá Iti volá manželku. Iti. O ničom. No. Jocko. Kikik. Kikiko. Junior. Keď viete, Nerob do seba, keď viete niečo, Čo robíš? prosím vás, No budete, prestaň. Sme kolo kamery. Ja, vidíte, čo robia? Títo opilci. Ani jedné. To sú cigánske strašné hovno. 2 €. Čujte. Čo robíš? Ja do mesiaca nemám to jesť. Žijte tu, jak se... Všetko si odchádza. A strašne sa mi Prestaň. Pace zachvat. Počúvajte. Volajte za chlapcu, nie? Jak to bolo, keď nemáme telefón ani lovle? A chvíľu máte. Hej, máme tu Telo bude... Tu máš za to, že mrzneš, tu máš vestu. A čo do teba robíš? Ty šviňo. Títo spotkalky sú také bezdomovky, ktorí majú... Preto vás, ktorý jede,